Ahojte, vítajte u dnešného videa, kde sa pozeráte na dno, ktoré sme vyrobili minule a včera som vyrábal nástavky na toto dno. Vyrobiť nástavok ako taký nie je problém, je to v podstate len krabica zo 4 stien, ale predtým som to vyrábal na tupo a chcel by som vám ukázať, že začal som si tam robiť taký falc, ktorý ma naučil včelár kamarát Roman, ktorému sa to osvedčilo a musím povedať, že to funguje dobre. Na výrobu mojich nástavkov používam škárovku, ktorá sa dá kúpiť vo formáte 220 cm x 55 a vyjdú s nej krásne 3 nástavky. Škárovka má 25 mm, je to taká horšia kvalita, ale na tie nástavky je to overené a je to relatívne lacné, kde v podstate celá jedna doska sa dá kúpiť za nejakých 20-25 eur. Čo sa týka samotných rozmerov, je to Langstroth dvojtretinový a používam tento perfektný nákres od pána Passlera, ktorý má super videá pre včelárov. Je to tiež z hrúbky 25 mm, takže mi ten rozmer veľmi dobre sedí. Tento nákres si nájdete veľmi ľahko na internete, len pozor, nie je tam ten falt, ktorý teda ja používam, takže ten rozmer si musíte spraviť trošku iný. Na formátovanie tej veľkej dosky používam ponornú pílu s lištou, kde si to v podstate naformátujem skoro na presne. Dlhšie strany, ktoré majú 515 mm, si robím na presne a tie kratšie robím na 40 cm, kde potom po prípade podľa veľkosti toho falcu si to skrátim. Tým, že ide pri týchto doskách, pri týchto škárovkách o takú horšiu kvalitu, tak treba vždy pozrieť, že ktorú stranu chcem odrezať, ktorú chcem nechať. Čo treba pri každom nadstavku vyrobiť, jedno aký typ ide, je falc, kam vlastne zapadajú rámiky. Pri Langstrote je to 17x10 mm a je to vlastne to, čo vyrábam ako prvé na tých kratších stranách. Je to v podstate veľmi jednoduchý úkon, kde v podstate treba to narezať z jednej strany 17 mm, z druhej strany 10 mm a nám vypadne to vnútro toho falca. Znovu vždy dobre pozerám na tieto dosky, že kde to vlastne chcem odrezať, že či tam náhodou nie je nejaká hrča, alebo či tam je niečo poškodené, čo by som možno že chcel vyrezať. Tieto paličky, ktoré nám zostanú z tohto falca, tak ja si odkladám a používam ich na miešanie farby. A takto vlastne vyzerá ten falc. Toto je už práve ten druhý falc, ktorý rozlišuje tento nástavok medzi ostatnými, ktoré sú robené u absolútne natupo, kde toto je v podstate natupo, ale je tu takýto pomocný falc, kde je väčšia plocha lepidla a ktorý to aj tak lepšie drží pokope. Tiež mám pocit, že keď zostavujem tieto nástavky, keď ich šrobujem dokopy, že nepotrebujem na to mať nejaké špeciálne kopyto, aby to bolo v pravých úhloch, ale v podstate tie falce do seba pekne zapadnú a celkom pekne to drží. Výroba tohto falcu je v podstate taká istá ako ten druhý. Ide len o to, že treba ho robiť na šírku 25 mm, kde vlastne tá 25 mm doska do toho musí zapadnúť a na hĺbku robím 10 mm. Robím tie falce zatiaľ takto na cirkuláre, ale chcel by som si vyrobiť stolček na frézu a frézovať, to bolo by to asi jednoduchšie. No, obidva falce sú hotové. Tak ako som spomínal minule, vždy keď robím tento úkon, tak nadstavím si cirkulár a robím si všetky tie diely naraz, aby som to robil vlastne pri jednom. Zvyknem potom ešte zobrať šmirgel 80, trošku ich prebehnúť všetky tie falce, že či niekde nie je nejaké vytrhané drevo alebo nejaké štetinky ešte niekde zostali, ono to potom lepšie sedí dokopy. No a keď už mám všetko hotové, tak ide samotné zostavovanie. Tu je vlastne vidno, ako to do seba pasuje. Zvyknem si predvrtať tieto diery na tie skrutky. Dávam 3 skrutky, samozrejme lepidlo, používam D3. Dá sa použiť aj D4, ale to je takéto napeňovacie pur lepidlo a tam sa mi zdá, že je viacej chémie. Skrutky používam zásadne už torxové, krížové už vôbec nepoužívam. Toto sú 45 krát myslím, že 4 mm. Dajú sa použiť aj dlhšie skrutky, predpokladám, ale s týmito 45 mi to veľmi dobre drží. Ten môj spomínaný kolega Roman, ktorý si vyrába takto tie nadstavky už nejaký čas, hovorí, že používa klince, že mu to lepšie drží s tými ešte klincami ako dokonca so skrutkami. Keď sa vrátim naspäť ešte k tej cene, tak za tých 22 eur za cenu jednej dosky dokážem vyrobiť 3 nadstavky, kde to vychádza nejakých 8 eur plus za jeden nadstavok, čo si myslím, že je asi bezkonkurenčná cena. Nadstavky potom samozrejme natieram zvonku nejakou farbou, najlepšie vodou riediteľnou alebo niečo na styk s hračkami. No a tu už je práve detail toho falcu, ktorý je vlastne na tých spojoch. Veľmi dobre to drží, ako som vravel, je tam zlepidlo z dvoch strán a má to teda takú väčšiu plochu. Väčšinou si to skontrolujem takto uholníkom a sedí to veľmi dobre. No a potom ide už o nič iné, len dať sa do rýchleho vyrábania všetkých ostatných. Ďakujem vám veľmi pekne za pozretie. Dajte mi like, ak sa vám video páčilo, pridajte si odber, skúsim ešte vyrobiť aj vrchnák na úl.
tak ako to vyrábam ja. A možno by ste mi mohli pridať do komentu pod video, že akú farbu presne používate na úle. Tiež by ma zaujímalo, či skôr idete do nejakej prírodnej farby, alebo používate nejaké také žlté, biele, červené, modré. Tak a ešte hotový výrobok aj s mojím dnom, ktoré je už natreté. Ľudia sa ma už pýtali pod minulým videom, že či to má aj drážku na podložku na kontrolu klieštika. Samozrejme, že má, to je vlastne must v dnešnej dobe.